Je pravda, že pri večeri sme sa toho vždy najviac naučili. Ako vtedy, s tými hamburgermi. Akými hamburgermi? Nepamätáš si, keď oco vravel, že nie je násilný muž a že nechce zabíjať zvieratá? Jaj, no jasné. A pritom si hamburgery dáva rád. A že nenásilný. Som nenásilný muž. Nikdy by som nedokázal zvieraťu ublížiť. To je pravda. Ty si to mäsko už kúpiš pomleté v supermarkete. Mojho spolužiaka Stana, otec, je polovník. Prečo nechodíš na polovačku, Ocko? No, pretože polovačka je surová a ja nie som surovec. Mňa by bavilo strieľať z pušky na medveďa. Prásk. Takže Stanov otec je surovec? Nie, Zlatko. Len tvoj otec nemá polovníckeho ducha. Nie, len nie som surovec. Môj bývalý tiež nebol surový a na polovačku chodil. To s tým nemá nič dočinenia. Lov je podmienkou prežitia mäsožravcov. Tak ale musíš priznať, že zabiť zviera nie je práve nenásilná aktivita. No nie je to o nič násilnejšie, ako keď v súteréne zašľapneš mravca. Ale je tam rozdiel vo veľkosti. Keď sme mali v pivnici medvedí brloch, tak by to bolo niečo iné. Je, to by bolo super. A prečo? Čo s tým má veľkosť? Akože je menej násilné, keď dáš pozadku malému ako veľkému? Luza, prosím ťa, nebuď demagogička. Čo nemá mama byť? Ja som si myslela, že je kozorožec. Nehovor mi, že nie je násilné ísť do lesa na štvorkolke s puškou a strieľať tam po srncoch, ktoré sa môžu brániť dvoma alebo troma rohmi. Nie je to práve najšľachetnejší čin. Srnce nemajú rohy, ale parože. Šľachetný? Čo s tým má šľachetnosť? Srnca si už jedol, nie? Alebo tým chceš povedať, že môj bývalý bol krvilačný? To som nepovedal. Čo je krvilačný? No, to je taký, ktorý má rád krv. Ako v tom filme, kde tomu chlapíkovi odsekli hlavu a všade striekala krv? Hej, to bolo super! Luza, stačí byť len dôsledný. Ten, kto zabije zviera, je o mnoho násilnejší ako ten, kto zviera nezabije. Milé deti, dnes sme sa niečo naučili. Mleté mäso, čo práve jeme, nepochádza z násilne uloveného zvieraťa, ktoré bolo zastrelené puškou niekde v lese, prásk, prásk. Nie. Pochádza z milej, sympatickej a priateľskej kravičky, ktorá prišla na jatky a tam jej uštedrili dobre mierenú ranu do hlavičky. Potom ju rozrezali motorovou pílou, aby stiekla z krvi. Váš ocko prišiel do supermarketu a kúpil pekne v igelite zabalené mäsko. To znamená, že on nie je násilný muž. Je to šľachetný muž. Dá si niekto dezert? Ona ti naložila. Čo, ocko? Neprovokuj, lebo rýchlo prehodnotím svoj štátu nenásilného muža. A ty pekne papáne rozsýpaj.